A tebe čo je? Zatiaľ som ju fest. Tak sa mi zdá, že hej. Hej, piča to brzda. Hej, horúce to jak... Aha. Hej. Akože basic mám ju. Ako zatiaľ, dobre som ju zatiaľ, len to že až príliš. A piče onej. Poď, nemáš ko ešte? Som fest zatiaľ tú brzdu. Čo? Sa mi zatvorila brzda. Fest som ju zaťahol. Muslatí? Nie, hej. Koľko čo som disk, som si odpalil rukavice o disk. Ráne, že už je modrý disk, bratu. Čo si zrobil? Tá fest je zaťahnutá. Brzda. Čo? Hej. Caklo ju, piču. My musíme viečku spovaliť, bo asi piču, záš fest som ju zaťahol. Ty kokot. Hovorím, preto však kokos som si rukavice opálil, bázmi, ty kokos, však tu už je kokot modrý disk, bázmi som spálil hec skoro. A toto je horúce, jak piče, celá mašinka. No kokot! Piča, bázmi, vieš, jak to je horúce? Hej, bá, prehral som ho, ale kokot zás jebnil. Zapečené budú brzdy, jak kokot. Máš vodu? Hej. Vodu je, má to si kokot. Ty máš vodu? A nie vodu, mi treba musí toto povoliť. Však hej, dobrá, schváliť treba motorček, lebo sa ti zapečú do štičky rovno a nepovolí to už ani boh. Daj vodu rýchlo. Ty máš vodu? Mám sladkú len. A ja? Dajte iba trošku treba. Bo kokot, a to nie je ani prečo. Celú cestu si išiel tak? Že si bola zaseknutá? Až teraz, kedy to mi zaseklo. Môže čaj, bázmi mám. Sladku. Ale nie, že si ujebeš batoh. Batoh mám piči. Tam máme čaj, už to nebude ľadový čaj, ale nie, vyvretý bude. Ty môj kokot. To musia povoliť do štičky. Pozri. Ty kokot, však to je vrie do piči. A zahrial. Daj tam poriadne varčo. Ja cvaka aj onej toto, ty kokot, viebe mi dých do piči celý. Natáčaš? Nie, vleje na to vodu. Čo ja viem asi, hej. Neviem. Čo? Hej. Kurva, jak smrdí do piče tá kokotina. Čaj do piči. Jebe. Skús. Lepšie. No musíme povoliť, ne, potom. No hej. A s čím? Ja mám šrobovák. A šrobovák mi treba kliešte aspoň. Aha. Dotiaľ pecku? Hej. Bo to je šína, tu treba dať aj také pecky, bo sa povolí všetko. No ale už to nevrie, už to je uchádené. To ešte není. Po štartu ideme hore. A čakaj ty kokot, bo bázmik, vieš kde more, potom pojem do piči. To motorko, a aspoň sa napiem. Kokot, horúcek. Ríšo, nevieš skočiť, nemáš dlákle ešte? Zás domov sa jebať. Toto je na rýchlo. Ja už nebudú. Kokot, raz zabrím, ale sa rozsypú do piči. Však tu si hneď more, však tu bývaš. Počkej, mám šrobovák, urobíme to so šrobovákom. Ty si kokot, tam je matica na 10. Tam máme stations, don't worry, kámo, urobíme Ty kokot, však tam je matica na 10. Čo? Tam je matica. Však tu si hneď doma, to nemusí sa jebať do Rožňavy, jak ja. Ja som chcel zabrať, ja som na to zabudol. Desinku. Desiatku? Ale radšej kliešte už zober. Prečo kliešte? Radšej kokot, kombináčky či kiri kokot. Kombináčky? Hej. A prečo? Tá radšej aspoň to tak, možno 10 korún zobrať, tak ale keby dačo, tak keď dačo ešte. Kurva, tak piče. Tam kokot, čak ideš more, trojka, ben. A ideš, hej, more. Letíš, bomby. Kokot, to som nepochopil, prečo zapiekla, ja som si ešte rukavice skoro rozjebal. Si už je to jedno podľa mňa. A to sa nepochopenie, prečo zapieklo. Chill, hej. Ja to je ako onej.
68%, ráno 4% stialo, keď som piču robil. Ďakujem slabú baterku. Táto má slabé. To mám, vieš, ako Bratoslava baterky? Však si... Máš to dve, nie? Dve máš balíky. Jedna. Tak to je dobrý skvělý. Toto je v piči, vázmek. Ale musím sa rozletať. To ja mám benzín po kokota. More, však keď ti Ty odlejem. máš 95-ku, nie? No tak to môžeme ísť do piče. Ja na 95 pôjde, ale... Hej, pôjde, ale... A čo nezdochne? Není motor zvyknutý, keď si zvykne raz na stojku, tak doskočí. Kubo! Ja nemám rozbeh. Je pičovina stade. Ja nemám rozbeh. Neviem. Akože... Táto tu je jedno, ale stane to tuda, keď je. Tu z tejto strany Kubo.
Kokot, jak som dopadol do piči. Ja som sa skoro rozjebal na predné. O, a to celkom už letím. Počkaj, akože si, čo som skočil vedľa, to by sa aj vedel doskočiť. Ale v dvojke asi neviem, ťažko. Čo? Tá doskočí. Ale toto nemáš kde roztiahnuť s týmto. Toto má otačky hneď, ale toto... Však hej, vieš, že trojku vieš, ja tu neuvie, nešupnem, vieš. A toto je reálne, že dosť leteť, toto. No 8 metrov. A keby kokot tam nenecháš jamu vyjebanú, tak aj skúsim, hej. Voraj, tu je jama a vedľa doba tam je kurá kokot konár. A jebe ešte čo dali do piči. To nasval som sa aj kopal, lebo tam bolo meké, kámo. Ešte to je bomba skákať celkom. Čo? Vieš, čo sme rozprávali sa s Kubom? Vidíš ten gap? Sorry. A to máš skade aj roztiahnuť z luku. Kamaráde, to máme rozťahnuť obidvaja skade. Ale čo myslíš? Tam vidíš Poď tie ten dva gap, skoky. poď tam, poď tam. Poď tam hore. Ináč, my sme Chod za skákali aj Kubom. toto tu. My sme vyšli za kopec. To som skákal aj ja. Do piči! Kokotina cigánska. Treba dopad. Rišo, čak, No to tak, čo tu bije. Rišo, ale dopad je tam. Na lúke je dopad. Dopad je tam dole. Čo? Dopad je tam dole. Hej, Fakt. ja viem. Tak potom tam dopad je asi píši, neupustí. Máš, tam prejdeš cez tú luku. Poďme. Poďme toto tu. Čo? Mám ísť prvý? Hej, čak. Ja natáča to už. A to mám natočiť akože skok? Čo si mal nalepené na tom bicyklu? Tam bola taká napičená lepka, som ju zlepil, bo sa mi to nepáčilo. Počkaj, choď ho natočiť, alebo počkaj, poď nás obidvoch natočiť. Názor? To je bicykel, to je kolobežka. Ty môj kokot. Kamo! Ty si kokot! Kamo! Jaká hrana! Pada! Rozjebal si celý skok, ty kokot! Skok? Počúvaj! Tak blízko, kámo, tak blízko! Blízko, kde? Poďme to udúpať kúsok lopatou. A ešte jednu skočiť, ak neviem. Kde som dopadol? Hranu si mi celú rozjebal na piči. Hej. Celý deň som tu lopatoval jak prijebaný. Ja ti hovorím, ja tu nedoletím. Toto už bolo také ráno, toto bolo už už. A keby sme to spravili tak, že by sme to natiahli. Ty si cool, dá takú lepšiu motorku.
Sa to ide toto predávať už. Chcem tiež takú slnačia, takú Také motorské celkom pekne ide tu ako. Spáte, nie? Arsený. Nespáte si? Nie. Nie? Možno, že nie si ty, ale na také isté, ale ty... A tak ja som s tebou aj s Volďakom. Spolu. Hovorím ti. A toto sa predá kúpiť alebo KX alebo takú SF-u. 2,5. Môj tak. Štvortakt. Dvojtakt veľa. Som skúšal Volďakovu, to veľa. Ešte. Ale zase, no, to tak neveľa vydrží. To je štvortaký, 250. Ináč náležá motorka. To všetky, vieš, či Yamaha sú to všetky teda, to sú postivé motorky. Však teraz kúpil tento, Filický, prišiel. Ty vieš, je ZF-u. Po milión. Motorky je to. Peňaže aby boli. Výdrž, nie? No. Ruky, hej, keby to pustíte, to bolo. Teraz keď toto predám som 1000 dačo, bude dobre. Trvá tak 2,5. No ja som peral tú pestovku a to som zriešila. Dačo ušlo aj na dlžovi. Dačo som aj kúpil. Cesta nechcela týždne rozprávať. To som nepovedal, že toto. A tak no, reku, čo som nepovedal, to ráno tu boli o 7 z Prahy v nedelu. To Čech išla? Do Čech za Prahou 70 km. Freestyler, motokrosti, čo bolo, prišli. Rovno v noci. A že kedy stávam. Volali okolo koľko. Prejdem. Ja som chcel, vieš, ju zoškal vnúku, ale kokos toho. Dobre, čaute.